Veľmi nás teší, že pozvanie do nášho útulku prijala muzikálová herečka a speváčka Mirka Partlová, ktorú ste mohli vidieť vo viac ako 10 muzikáloch a aktuálne ju asi všetci dobre poznáte ako Angie zo seriálu Panelák. Mirka, ahoj, vítaj u nás v útulku. Ahojte, ďakujem vám pekne za pozvanie. Sme radi, že si u nás. No a porozprávaj nám o tvojom vzťahu ku zvieratkám. Máš nejakého psíka doma? Ja mám psíka, už má 5 rokov a ja mám veľmi, veľmi pozitívny vzťah k zvieratám, samozrejme najviac k psom. Taký, dá sa povedať, že som pesofil. Neviem, ja sa teším, že som tu, aj keď je to pre mňa trošku ťažké, priznám sa, lebo ja mám potom chuť naozaj všetko, čo vidím, zobrať domov, ale potom by ma asi vysťahovali u mňa doma. Takže ja sa na jednej strane teším a na druhej strane sa bojím, že čo dám. Takže... Už ako 15-ročná si výborne zvládla hlavnú úlohu v muzikáli Hamlet. No a verím, že vynikajúco sa zhostíš aj úlohy prezentérky našich psíkov a zvládneš to ľavou zadnou. No dúfajme, tak poďme na to. Teším sa. Mirka, s Daddym vám to veľmi svedčí. Predstavíš nám ho? Ďakujeme. Takže toto je Daddy. Má asi 4 alebo 5 rokov. Ako je vidieť, je strašne kľudný, pohodový, prítulný, aj keď teraz sa tvári, ale to asi preto, že zvládal kameru. Ale musím povedať, že je naozaj strašne pokojný a strašne dobrá energia z neho ide. Mirka, skamarátila si sa so Sučkou, so šteniatkom Flair? Áno, až moc. Myslím, že je v určitých veciach taká hyperaktívna ako aj ja. Je rozkošná, je bláznivá, je úplne úžasná. Také malé tornádo toto. Že? Ja si myslím, že vhodná určite do domu, na dvor, ale asi s prístupom do bytu. Hlavne naozaj pre aktívnych ľudí, alebo také, že byť v prítomnosti aj non-stop, by som povedala, že stále by bola niekde v centre diania. Mirka momentálne krmí nádhernú ovčiačku Lindu, ktorá má 3 roky, čo skoro ju budeme kastrovať. A o Linde chcem povedať, že keď prišla do útulku, bola veľmi vychudnutá, bála sa ľudí, ale teraz je z nej skvelá fenečka, prítulná, užíva si spoločnosť ľudí, za mlsku urobí takmer čokoľvek. Mirka už ju behom chvíle naučila povel sadni s mlskou v ruke. Mirka, čo nám povieš o Linde ty? Mne sa Linda strašne páči. Linda je pre mňa taká mamina. Strašne má pre mňa dobrú energiu a naozaj si myslím, že je to pre takých pohodových ľudí, ktorí majú prítomnosť psa veľmi radi. Toto je Brenda, asi 1,5 roka stará kríženka huskyho. Áno, je asi to taký ten typický znak očka. A neviem, či to je vidieť na kameru. Tak, má jedno oko modré, jedno hnedé, ale v prvom rade je veľmi veselá, hravá, prítulná a aktívna. A hodila by sa asi skôr do aktívnej rodiny, možno na rodinný dom, kde bude môcť behať a šantiť, vybiť svoju energiu. Nie aj k deťom, lebo vyzerá byť strašne aj prítulná a je strašne priateľská. Ďakujeme Mirke za milú návštevu a fantastické predstavenie psíkov a dúfame, že im to čoskoro prinesie nový domov. To dúfam aj ja. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozvanie. Ja som naozaj rada, že som tu mohla byť, že som spoznala úplne krásnych nových psíkov a apelujem na vás, poďte si pre ne, sú naozaj úžasné.